Veru, neplatenú. Reklama zadarmo. To naši cestári z krhlov vylievajú vodu. A dneska sa to bude lepiť. A za 2 týždne sliepky rozhrabú celý asfalt. Taká jama, že celá konva tam vlezie. Výborne. A daj to tak, že takto sa sušia jamy. Takto my dávame peniažky na dane. Jasné. Ale že pýtam tú vodu ženu. Áno, oni to jedni ženu s metlami a druhý vyberá z krhlov. To je jak malí chlapci, No. keď sa zhopovajú na piesku. To, Malé deti na piesku. celá krhla. A ešte Buch. furbičky vyberú. Áno. Toto sú naši cestári, no. Výborne. A je.